Takže 2 roky tu a robíš čo, DPHčku robíš? Hej, robím na oddelení, čo bola US BAT Practice. Aha. A my vlastne pomáhame firmám. Však Američania ho nemajú DPHčku. No, že oni nemajú, ale tak majú biznis všade po svete a chcú vedieť, jak funguje DPHčka. Že o čo tam ide, lebo tá ich daň je tu, čo majú sales and news tak, je úplne iná. Mm-hmm. Áno, no tým, že väčšinou v US sú tie headquarters, tak to riešia často je odtiaľto. Mm-hmm. Tak my im radíme a keď treba, tak skoordinujeme s lokálnym officerom. Jasné. Alebo ty si na Slovensku tiež robila DPHčku, koľko u nás? Áno, ja som sa špecializovala DPHčku už tie posledné roky z tých 5. Mm-hmm. Hej, tak musíš mať nejakú šajnu, o čom tá DPH je. Mm-hmm. A keď prídeš sem, tak sa na teba rýchlo nalepí, že aké sú tie rozdiely, príklad v Ázii, to majú trošku inak, jasné. V Austrálii, ale stále je to DPH daň. Jasné. Aha. A ja nerobím DPHčku, ale venujem sa medzinárodnému zdaňovaniu. Uh-huh. Ja som na desku, ktorý zastrešuje východnú Európu. Uh-huh. A radíme vlastne americkým klientom, ktorí majú nejakú operation v týchto krajinách, to je dokopy 25 krajín zastrešujeme. Jasne. A na Slovensku som vlastne robil tiež medzinárodné zdaňovanie a bol som tak 4 roky predtým, ako som vlastne šiel sem. Okay. Každý štvrtok bývajú drinky a vlastne všetci ľudia z deskov sú pozvaní. Aha. Vždycky niekto nový, kto príde, vyberá bar. Aha. A každý týždeň človek vyskúša teda nejaký nový bar. Týždeň dozadu sme boli na jednom rooftope, kým je ešte pekné počasie. Uh-huh. Tam človek sa pozná každý. Dobre, čaute. Čau.